insane Liverpool transfer targets. Liverpool are reportedly stepping up their interest. I'm feeling so happy. I'm here. I signed contract for 2 years. All confirmed. Winter transfer 2024. Use this opportunity to invite our fans because I think now we deserve it to have a special. I'm feeling so happy. I'm here. I signed contract for 2 years, so I'm so happy here. To me and the staff, the old players, so welcome to me, and yeah, I feel like home here. Ten je určite trošku sklamaný s tým, že musí končiť po Ibrahima. Jeho snaha preniesť hru na opačnú stranu. Veľmi šikovne navítaná. Vítan pod seba Ruben Jem a napája do ofenzívy. Stále ten primárny kurz je defenzívny. Teraz Vítanová aktivita po pravej strane. Vítanov center. No a takmer vlastný gól. Poviem možnosť pre Rokitu opäť na ďalší prienik, opäť Rokita. Ale cez Vítana sa mu nepodarilo prejsť, už tá lopta bola za bude kovod brány. A videli sme, že na nejakej nerovnosti na travniku tam ale nedokázal túto prihrávku poslať lepšie. Teraz už Vítan. Vítan. Hádza o loptu. Kozlovský, po ňom Ibrahim. Zlinákom na pravú stranu, kde sa rozbieha Vítan. Vítan tam čaká na podporu z druhej vlny. Tá neprichádza. Prichádza Kmeťov pokus, ale nevždy dlho užívajú, keď ju majú k dispozícii, ale teraz ho podarovali. Heď. Presne na Vítana, veľmi nepresné. Vítana musel ísť tvrdé do hratie. A Vrinčík na Vítana. Artur Gajdoš. Prenesenie na Jema. Vítan. Gajdoš. Gajdoš a bránený striedajúcim hráčom Vítanová lopta rohový kop. Hráč. Tu ešte raz to pretláčanie a Vítan neucentroval. Center, ktorý tam poslal Pires pred svojich spoluhráčov Kozlovského aj zakončenie. Áno, Kozlovský, ale bolo tečované. Rohový kop tentokrát. Takže by v tejto chvíli Lavrinčík. Ďalší center do 16. Teraz Kozlovský. Kozlovský už vnútri, pokutového územia.